Už niekoľko dní prebieha v Národnej rade Slovenskej republiky vášnivá diskusia a snaha opozície odvolať novopečeného ministra vnútra, nominovaného hlasom SD, Matúša Šutaja Eštoka. Europoslanec a predseda Hnutia republika Milan Uhrík to celé označil za jednotrápne divadlo. Môj názor, súčasné odvolávanie ministra Eštoka je trápne. Umelé. Viete, že my v republike nemáme problém otvorene pomenovať aj zlyhania novej vlády. Nemienime nikoho slepokryť. Ale odvolávanie ministra Eštoka len mesiac po jeho vymenovaní je presne z prípadov, sme v opozícii, nevieme čo robiť, nevieme ako zaujať, tak poďme niekoho za niečo rýchlo odvolávať. Divadelné predstavenie. Nič viac. Odvolajme hoci koho, keď bude skutočný dôvod. Som za. Ale všetko musí mať svoju úroveň.